Dobrý deň, milí siedmáci. Znovu sme spolu a dnes budeme mať hodinu chémie, kde budeme robiť chemické zákony. Nech vidíme, čo vlastne v chémii znamenajú chemické zákony. My v chémii máme dosť chemických zákonov, ale my dnes budeme robiť dva zákony. Jeden zákon sa menuje zákon zachovania hmotnosti a druhý zákon je zákon stálych hmotnostných pomerov. No, urobíme si teraz prvý zákon a to je zákon zachovania hmotnosti alebo sa menuje ešte aj Lavoisiev zákon. Prečo Lavoisiev zákon? Lebo tento zákon ozákonil chemik Antoine Laurent Lavoisier. Vidíme, že narodil sa v 1743 roku, umrel v 1794 roku. Tak znamená, že máme predstavu o tom, kedy vlastne tento zákon bol ozákonený. Zákon znie, že celková hmotnosť reagujúcich látok sa rovná celkovej hmotnosti produktov reakcie. Znamená, celková hmotnosť látok, ktoré vstupujú do chemickej reakcie, musí sa vždy rovnať hmotnosti produktov tej reakcie. Nech vidíme teraz. Uplatníme si tento zákon zachovania hmotnosti na základe chemickej reakcie. Ak pozorujeme teraz túto chemickú reakciu, vidíme, že síra reaguje s kyslíkom, pričom vzniká oxid síričitý. Ja som teraz napísal, že počet gramov síry, ktorý vstupuje do chemickej reakcie, je 32 gramov. Počet gramov kyslíka, ktoré vstupuje do chemickej reakcie a zlučuje sa so sírou, je 32 gramov. Znamená, z ľavej strane sú nám východiskové látky alebo reaktanty. A teraz, ak sledujeme 32 gramov síry a 32 gramov kyslíka, keď spočítame, znamená, že celková hmotnosť látok, ktoré vstupujú do reakcie, bude 64 gramov. Čo znamená, že hmotnosť produktu tejto reakcie, oxidu síričitého, je 64 gramov. Znamená, že sa z rovnici vidí, že počet gramov látok, ktoré vstupujú, alebo hmotnosť reaktantov, sa rovná hmotnosti produktov tejto reakcie. Teraz ja som urobil jednu tabuľku a v tabuľke máme dané čísla. Budeme vidieť, čo predstavujú tie čísla. Ja si znovu napíšem túto rovnicu. Znamená, popod si napíšem, že síra S plus O2 dáva nám produkt SO2. Nech vidíme teraz. V prvej kolóne máme počet gramov síry. V druhej kolóne máme počet gramov kyslíka. Aj znamená, síra a kyslík sú východiskové látky alebo reaktanty. A
Z pravej strany znamená tretí stĺpec, kolóna, tretí stĺpec, predstavuje počet gramov oxidu síričitého alebo produktu tejto reakcie. Znamená, už sme videli, že ak je počet gramov síry 32 gramov, počet gramov kyslíka 32 gramov, a to sú reaktanty, spočítame 32 plus 32, dostaneme 64 gramov oxidu síričitého. Sledujeme ďalej teraz. Ak počet gramov oxidu síričitého je 32 gramov, čo vidíme teraz na základe tohto, že 64 a 32 znamená, že je o polu menej. Znamená, 64, keď podelíme dvomi, dostávame 32 gramov. Koľko je potrebné, aby sme mali gramov síry a gramov kyslíka? Na základe tohto vidíme, keď podelíme dvomi, tak znamená, že aj 32 musíme podeliť dvomi. 32, keď podelíme dvomi, bude 16 gramov. Znovu, počet gramov kyslíka. 32, keď podelíme dvomi, bude 16 gramov. Znamená, 16 gramov síry a 16 gramov kyslíka nám dajú 32 gramov oxidu síričitého. Nech vidíme teraz, budeme robiť nasledovnú kolónu. Teraz máme údaj, že počet gramov kyslíka je 64. Na základe prvého údaju, prvej vodorovnej kolóny, vidíme, že 32 a 64 budeme násobiť dvomi. Ak ponásobíme dvomi, dostaneme 64. Znamená, že aj počet gramov síry vynásobíme dvomi a to bude 64. Z tohto teraz môžeme dostať číslo pre počet gramov oxidu síričitého. 64 a 64 bude 128 gramov. Alebo znamená, ak 64 vynásobíme dvomi, dostávame 128 gramov. Nech vidíme, ešte máme dopísať číselné hodnoty pre tento riadok. Tu máme teraz 180 počet gramov síry zadané. Na základe 32 gramov vidíme, že číslo 180 je 5 krát väčšie. 180. Dobre, tu by malo byť potom 160 by malo byť. Znamená, napíšeme si 160. Počet gramov kyslíka bude istokrát 5. Znamená, znovu bude 160. Aj počet gramov oxidu síričitého dostaneme 320. Tak sme si teraz správne vniesli číselné hodnoty pre tento príklad. Urobíme si ešte jeden takýto príklad. Doplňte údaje do tabuľky, takže uplatnite zákon zachovania hmotnosti. Dali sme si chemickú rovnicu.
Železo plus síra vzniká sulfid železnatý. Ak máme počet gramov železa 14 gramov, počet gramov síry 8 gramov, znamená, koľko bude potom počet gramu sulfidu železnatého? 14 plus 8, a to je 22 gramov. Znovu vidíme, že ak je potrebné dostať 44 gramov, vynásobíme dvomi, znamená 8 krát 2 bude 16, aj 14 krát 2 bude 28. 28 plus 16 je 44. Aj máme nasledovne doplniť 8 do 40 bude krát 5. Znamená, že musíme všetko násobiť 5. 14 krát 5 bude 70. 70 plus 40 dostávame 110 gramov sulfidu železnatého. Teraz vám dám za domácu úlohu. Isto doplníte údaje do tabuľky, takže uplatníte zákon zachovania hmotnosti. Ale teraz máme reagujúce látky, alebo reaktanty. Uhlík plus kyslík vzniká oxid uhličitý. Znamená, uhlík a kyslík sú východiskové látky, reaktanty. A oxid uhličitý je produkt tejto reakcie. Máte zadané číselné hodnoty. Na základe tých číselných hodnot doplníte údaje číselné hodnoty, ktoré chýbajú v tejto tabuľke. Keď sme urobili prvý zákon, zákon zachovania hmotnosti, ideme teraz na druhý zákon a druhý zákon sa menuje zákon stálych hmotnostných pomerov. Tento zákon ozákonnil Josef Proust, chemik, a preto sa on ešte volá aj Proustov zákon. Ak vidíme, tento chemik žil v období, narodil sa 1754 a umrel 1826 roku. Nech vidíme, ako znie tento zákon. Zákon znie, že chemické prvky sa vzájomne zlučujú v stálych hmotnostných pomeroch. Zloženie určitej zlúčeniny je stále, bez ohľadu na to, akým spôsobom vznikla. Ešte raz. Chemické prvky sa vzájomne zlučujú v stálych hmotnostných pomeroch a zloženie určitej zlúčeniny je stále, bez ohľadu na to, akým spôsobom tá zlúčenina vznikla. Zákon máme a teraz si uplatníme tento zákon na základe príkladu. Znamená príklad uplatnenia zákona a vraví nám takto. V ktorom hmotnostnom pomere, alebo ktorý je pomer hmotnosti prvkov v zlúčeninách. Zlúčenina H2O, to je voda, aj zlúčenina SO2, alebo oxid síry či ty.
ako tu nám vidíte, dané sú nám hodnoty relatívnych atomových hmotností. Relatívna atomová hmotnosť vodíka je 1, kyslíku 16 a síry je 32. Tieto relatívne atomové hmotnosti si môžeme nájsť v tabuľke periodickej sústavy prvkov. Ale ja som ich teraz napísal, znamená, potrebné je vodík, kyslík a síra. Urobíme si teraz prvú úlohu, vlastne určíme, v ktorom hmotnostnom pomere sú zlúčené vodík a kyslík v zlúčenine vode. Znamená, nech vidíme teraz, koľko máme atomov vodíka v molekule vode, to je 2. Znamená, že 2 krát relatívna atomová hmotnosť vodíka ku relatívnej atomovej hmotnosti kyslíku. Prečo sme tu napísali 2? Lebo máme index 2. Znamená, že ešte raz, molekula vody pozostáva z 2 atomov vodíka a 1 atomu kyslíka. Číselné hodnoty máme a vieme, že relatívna atomová hmotnosť, vidíme, že je 1. Znamená, sadíme si číselné hodnoty 2 krát 1 ku 16. Znamená, dostávame 2 krát 1 je 2 ku 16. Znamená, hmotnosť vodíka a hmotnosť kyslíka, aby vznikla molekula vody, oni sa zlučujú v hmotnostných pomerách 2 ku 16, ale čo sme povedali, že sa zlučujú v najmenších celých číslach. To znamená teraz, že číslo 2 a číslo 16 je deliteľné číslom 2. To znamená, že 2 keď podelíme 2 bude 1 a 16 keď podelíme 2 bude 8. Teraz sme dostali hodnoty najmenších celých čísel a môžeme si toto teraz zarámikovať a povieme si, že sa pomer hmotnosti vodíka a kyslíka v molekule vode, že sú prvky zlúčené vodík a kyslík v pomere 1 ku 8. Urobíme si teraz druhý príklad. A v druhom príklade teraz máme SO2, zlúčeninu SO2. Znamená, že SO2 pozostáva z jedného atomu síry a z 2 atomov kyslíka. Ako si to napíšeme? Znamená, relatívna atomová hmotnosť síry ku 2 krát relatívna atomová hmotnosť kyslíku. Znovu, prečo sme tu písali 2 krát? Lebo máme 2 atomy kyslíka. Sadíme relatívne atomové hmotnosti. Relatívna atomová hmotnosť síry je 32. Gu 2 krát 16. Znamená, to bude 32 gu 32. Čo vidíme teraz? Vidíme, že 32 a 32 môžeme podeliť s 32. To znamená, že najmenšie celé čísla budú 1 gu 1.
aj to bude potom vlastne pomer síry a kyslíka v zlúčenine SO2. Znamená, pomer hmotnosti síry a kyslíka v zlúčenine SO2 je vždy 1:1. Nech vidíme teraz nasledovný príklad, si dáme, v ktorom hmotnostnom pomere sú zlúčené prvky v zlúčenine CaCO3. Znamená, ak pozorujeme teraz túto zlúčeninu, tu máme teraz tri rozličné atomy. Atom vápnika, atom uhlíka a atom kyslíka. Ako už vidíme, dali sme si hodnoty relatívnej atomovej hmotnosti uhlíka, hodnotu relatívnej atomovej hmotnosti vápnika a relatívnej atomovej hmotnosti kyslíka. Uhlík, relatívna atomová hmotnosť 12, vápnik, relatívna atomová hmotnosť 40, aj relatívna atomová hmotnosť kyslíka, už vieme, to je 16. Znovu opakujem a chcem vám povedať, že tieto číselné hodnoty sme prebrali z tabuľky periodickej sústavy prvkov, aj sme ich zaokružkovali na celé čísla. Znamená, napíšeme si teraz CA CO3 a nech vidíme teraz. Znamená, že máme jeden atom vápnika v zlúčenine CaCO3. Znamená, to bude Ar od vápnika ku relatívnej atomovej hmotnosti uhlíka ku teraz, koľko máme atomov kyslíka v CaCO3? Máme ich 3. Znamená, budeme mať 3 krát Ar od O. Znamená, isto tak robíme, ako keď sme mali dvojprvkové zlúčeniny. Teraz máme trojprvkovú zlúčeninu. Znamená aj vápnik, aj uhlík, aj kyslík. Vsadíme si hodnoty. Relatívna atomová hmotnosť vápnika bude 40 ku relatívnej atomovej hmotnosti uhlíka je 12 ku relatívnej atomovej hmotnosti kyslíka, ale 3 krát ponásobíme 16. Znamená, napíšeme si 40 gu 12, 3 krát 16 nám bude 48. Vidíme, že nemáme najmenšie celé čísla, lebo 40, 12 a 48 sú deliteľné dvomi. Znamená, to bude 20, lebo 40, keď podelíme dvomi, bude 20 gu 6 gu 24. Znovu vidíme, že 26 a 24 sú párne čísla a môžeme podeliť dvomi. Nech vidíme. 20, keď podelíme dvomi, dostaneme 10. 6, keď podelíme dvomi, dostávame 3. Aj 24, keď podelíme dvomi, dostávame 12. Nech vidíme teraz. Znamená, máme 10, 3, 12.
Znamená, dostali sme najmenšie celé čísla, lebo 3 je nepárne číslo a viacej je nedeliteľné dvomi. Znamená, že pomer hmotnosti vápnika, uhlíka a kyslíka v zlúčenine CaCO3 je 10:3:12. Ešte vám chcem len zdôrazniť, že 40, 12 a 48 mohli sme hneď podeliť s číslom 4, ale aby ste nechybili, tak najľakšie je, aby ste delili dvomi, kým neprídete po najmenšie číslo, ktoré ďalej nebude deliteľné dvomi. Teraz vám dám domácu úlohu. Dáme si niekoľko príkladov, ktoré sú viazané za zákon stálych hmotnostných pomerov. Prvý príklad bude, vypočítajte pomer hmotnosti prvkov v týchto zlúčeninách. Znamená, máme dané 3 zlúčeniny, to sú CO2, oxid uhličitý, MgO, oxid horečnatý, aj H2S, alebo sírovodík. Ja som vám nedával teraz relatívne atomové hmotnosti a vy si z periodickej sústave prvkov nájdete relatívnu atomovú hmotnosť uhlíka, kyslíka, horčíka, vodíka a síry s tým, že si zaokrúžkujete ich na celé čísla. Druhý príklad bude pomer hmotnosti horčíka, uhlíka a kyslíka v zlúčenine MgCO3 je. Znamená, máme zlúčeninu, ktorá pozostáva z 3 rozličných atomov prvkov horčíka, uhlíka a kyslíka. Keď vypočítate hmotnostný pomer týchto prvkov, zakrúžkujete správnu odpoveď. Znovu si beriete relatívnu atomovú hmotnosť horčíka z periodickej sústavy prvkov. Aj dáme si ešte 2 príklady. Tretí príklad. Pomer hmotnosti vápnika kyslíka v CaO v zlúčenine oxide vápenatom je. Znovu zakrúžkujete znamená, ktorá bude správna odpoveď, ktorý hmotnostný pomer týchto prvkov bude zodpovedať to, čo vypočítate. Aj štvrtý príklad, pomer hmotnosti molekule SO3 v oxide sírovom. SO3 je, napíšete len odpoveď, ktorá bude tu na tejto čiare. Toľko z chemických zákonov. Poďakujem vám.